Je plne nabitá? Áno, už to natáča. Detailne, suchá bela. Smer cesty, šípka ukazuje jasne. Tak, do tej cmy tam A ideme. odtedy nezabil takú skratku. Áno. Pre ľahších turistov. Áno, presne. No a jedeš. Však ťa vymenia. 7. ročník sa otvára, pozor. Áno. Kto chce zuby pridropovať? Nikomu. Počkaj. Odložím to. Hasiči! Poď ho. Áno. A poradne, tú hviezdu, tú traf tam, tú severánku. Tak, to je ono. Wow. To je ono. Tak vážení priatelia, dovoľte, aby som zahájil 7. ročník nočnej suchej belej. Dneska to bude také coby dub a hneď budeme hore a hneď budeme nazad, ale hlavne bezpečne a spoľahlivo. Tak ešte raz, vážení priatelia, dovoľte, aby som privítal, milí rekreanti, ne? Milí rekreanti. Na 7. ročníku nočnej suchej belej. Takže na zdravie, živí a zdraví, všetci v pohode a Junior. tak ďalej. Dobre, osobná bezpečnosť, tak ako každý rok zdôrazňujem, tak aj toho roku, keby niekto mal nejaké problémy, treba povedať. Áno, nalejeme mu. Máme tu všetky... A ja som tu tiež. Máme tu všetky ingrediencie a máme tu všetky veci, ktoré by trebalo teda proste, keby niekomu bolo treba poskytnúť prvú pomoc. Nalívaj a nekecaj, Tak na zdravie. bo sme smadné. Tady taký, tady. Robo, chyť. Počkaj, oj, pozor, neutekaj mi. Pieni to, pieni. Ešte len teraz rukavice zacahol a už mám mokré. No. Počkaj, dolejem ešte. Sekundičku vydržať ešte. Nech tá pena ide, lebo to bola pena na 7. ročník, vážení priatelia, na 7. ročník. No. Nebudete ozaj piť z prázdneho pohára? To je debuše. No jasné. A jar, ten čo vydrží na 7000 tanierov. Áno, presne. Ja si dám. Takže ak máte plné poháre, na zdravie. Dvíhame čaše a pripijame. Tak to Zdar! Na zdravie. Ale ideme na pumpu ešte, so šelom to oslaviť. Áno. Ty si daj tú stopku, hej? To ja? Ty. Jakú stovku? Červená. Ale to neznamená stop, že prestaneme piť. Áno. Máme mladého, nadejného turistu. Sme neskutočne SMS-kuje, máš signál? Táto nie, táto takým časom sme mali už 52 vypité. No, už sme sa vaľali. No jak? Co to pijeme? Ukáž, co to pijeme. Áno. Pamätáš tu talenka, jak tu Detail, pozor, detail. Áno, jak sa kúpala v tej vode, pamätáš? Tu Mašova bola, nie? Či ktorá? Hej. A tu sa kúpala vo vode. No. Ej, mor, hoďte to môjho rodu. Aj komentár daj ku tomu dajaký. Tak sme tu, kde sme každý rok. Pravidelne. A čo sa deje, aká činnosť? Úžasná, krásna, perfektná, človek Ale aká uvoľnený. činnosť sa ide teraz diať? No tak Činnosť. Obnovenie to, čo sa tu deje stále, varenie vína, predsilvestrovského vína. Ja by som to nazval diplomatický kultúrno-spoločenský program v Rokline Suchá Belá. No, tukaj tu, jak mu zapalilo svetlo. Krásne, švetelko švíci, víno še varí, garmonty sa stabilizujúci skarpy. Kumbre! Už je to v ríci. Za chvíľu budeme dávkovať do seba výborné vínko. Tak. Záber na vodopád. Hodne Myslové zdravia. vodopády, samozrejme. Klasika. Pán predseda. Áno, vaše plahorodie vysoko postavené, vážení priatelia, dovolte, aby som vám povedal, že toto je 7. ročník nočnej suchej belej. Bohužiaľ, ľady nie sú, ale vody je tu dosť. To je nasrť zabej. Boh ma to sere, taký zabej. To nie jest zabej,